V nasledujúcom videu budem používať mužský rod, respektíve plurál. Máme však na mysli celé spektrum ľudí v plnej farebnosti. Ahojte a dobrý deň, moje meno je Dáša Čierna. V spoločnosti Lidl pracujem na pozícii vedúcej oddelenia Employer Branding a Recruiting, no a počas nasledujúcich momentov vám poviem trochu viac o nami nominovanom projekte v súťaži HR Inšpirácia s názvom Videovizitky. Na slovnom spojení spokojný zamestnanec rovná sa spokojný zákazník staviame naše aktivity my. Poďme si ale povedať, ako vlastne súvisí spokojný zákazník s našimi videovizitkami. Spoločnosť Lidl je zamestnávateľom, ktorý prakticky neustále inzeruje voľné pracovné miesta. Sme veľkou spoločnosťou, máme vyše 6,5 tisíc zamestnancov a pri tejto veľkosti je istá dynamika v nábore prirodzená. Našou prioritou je obsadzovať všetky voľné kapacity z interných zdrojov. Pokiaľ to však nejde, siahame po inzercii na našej kariérnej stránke kariera.lidl.sk a iných pracovných portáloch. Na atraktívnej inzercii neustále pracujeme. Pravidelne prehodnocujeme tak ako obsahovú, tak i vizuálnu stránku inzercie. K tomu sme navyše hľadali niečo, čo kandidátovi môžeme ponúknuť, ako sa hovorí top. Po zohľadnení dvoch faktorov a to, že video obsah neustále naberá na popularite, a zároveň, že zásadne klesá ochota a schopnosť čítania textu s porozumením, bolo rozhodnuté. Pustili sme sa preto do produkcie videovizitiek pracovných pozícií. Prvým krokom bol samozrejme interný brainstorming, teda za akým počtom videovizitiek začneme, ktoré pozície týmto spôsobom podchytíme, aká bude dĺžka videa a samozrejme, či je vôbec technicky možné nahratie a spustenie videoobsahu na pracovných portáloch. S vytvorením kreatívneho konceptu a samotnou produkciou nám už pomohla naša kreatívna agentúra, za čo ďakujeme. Ako prvá vznikla videovizitka na náš absolventský program Junior nákupca, druhou v poradí bola vôbec najčastejšie inzerovaná pozícia predavača pokladníka a prvú treticu uzatvára asistent manažéra predajne. Aktuálne teda máme v obehu 3 videovizitky a vzhľadom na doterajšie čísla tohto projektu sme si nastavili dosť odvážne ciele na tento obchodný rok a teda doplniť portfólio o ďalšie 4 videovizitky. A čo je vlastne cieľom týchto vizitiek? Po spojení prečítaného textu v inzercii a pozretí otitulkovanej videovizitky pracovnej pozície chceme našim kandidátom pomôcť čo najlepšie pochopiť náplň práce obsadzovanej pracovnej pozície, dynamiku práce a tiež pracovné prostredie a atmosféru u nás v Lidl. Kandidát, ktorý má takúto komplexnú predstavu o pracovnej pozícii, na ktorú aplikuje, môže byť úspešnejší v rámci výberového procesu. Po nástupe do práce ho tam nič neprekvapí. Videovizitky tým pozitívne ovplyvňujú retenciu zamestnancov a férové konanie voči kandidátom od prvého kontaktu, vplýva na celkovú kandidátsku a neskôr i zamestnaneckú spokojnosť. A teraz si povedzme, kto by nechcel vo svojej obľúbenej Lidl predajni stretávať iba spokojných zamestnancov? Prax nám teda ukazuje, že až kombinácia spokojný kandidát rovná sa spokojný zamestnanec rovná sa spokojný zákazník je tým správnym vzorcom pre úspech.